Je tu ďalší z série Rondo Quiz. Mám 5 životov, 2 nápovedy a žiadne ovplyvnenie. Elvis Presley. Dal by som 35. 1935. Čmelda a Brunda. Rudných stavcov, dal by som 12. Ktorá rieka Európskej únie je najdlhšia? Dunaj. Ovocie na obrázku, limeta, granátové, mandarinka, citrón. Citrón to má trocha taký zvláštny, to je grapefruit. Nie. Pomelo. Omrvinka. 4 krát 4 je 16. Takže pak ideme. 2 v tejto vrstve. Aj tu. Takže tu chýba 3. 3, v ďalšej vrstve tiež 3, to bude 6 a pribudne 1, to je 7. A v tejto vrstve 7 plus 4 je 11, plus 3 je 14, plus 4 je 18. Že by to bolo všetko. Živočích na obrázku, kaloňku na chipmunk, činčila, anglický baran. Dáme anglický baran. A je to činčila. Činčila. Tri životy. Najmôžnejší strom, sekvoja, je to osovo sumerné, takže takéto dve v riadku, to je tu, toto, peťka, postšižiny, Bohumil Hrabal, západ, west, 28. oktobra. Čo mu napísal Karol Čapek? Neviem, či toto napísal jeho brat. Šanca získať 2 životy. 5, 6 plus 4. Z tohto sa dá urobiť 5. 5 plus 4 je 9. Môžem urobiť z toho aj osmičku. 8 minus 4 je 4, takže 1. Raňajky u Tiffanyho. Dal by som tohoto Trumana. Jesenníky. Dečko. Dobre. Mám znovu 5 životov. Ostro sledované vlaky. 65. Rak. Kancer. Vynásobiť, nie je to 12. Odčítať, vydeliť 10, nedá sa to deliť. Tieto dva vynásobiť a pripočítať 8. Nie. Tuto šlo, že 4 je 12 plus 2 je 14. Iný spôsob.
10, 12, 21. Poměrně velké čísla jsou to okrem ty osmičky. Tak čo? 6 minus 2 je 4. Deleno 4, to vychádza len tu. Může by to nějak souviselo. Je to 2 s týmto tretím. 4. No a povedu mám 80. Dobre, skúsime zistiť, že prečo 80. 80. Nejako z tých troch čísel dostať osmičku. 80 plus 4 je 84. 10. 80. Osem vynásobiť súčtom týchto dvoch. Jednotka, to by pasovalo. Len nepasuje to tu. 4 plus 3 je 7, krát 2 je 14. 6 plus 4 je 10, krát 8 je 80. 2 plus 4 je 6. Je to tak. Tieto dve čísla sčítať a vynásobiť tým číslom v strede. Tango teaser. Kartáče na vlasy, to je zvláštne. Ale je to tak. Európsky súd v Hágu. Ak Štrasburg pripadá iba do... Mosieva teda do Hágu, mám do Štrasburgu. Štrasburg už nepomínala. Z ktorého roku je opona Národného divadla? Dáme 82. 83. 83. Herec. Soto rovná sa ja. Toto vypadá čo? Pesti, hájek, černý svírak, skopeček, tříska. Prečo? Strana sa ja. Stan. Stan. A sota naradíme je, takže bude Jan. Jan. A toto. Jan Tříska. Tak ten Jan. Stan Jan. Ale toto Tříska. Ozak, Black Sabbath, manželka Elvisa Presleyho, Priscilla, Lee Chong Wei, badminton, ten smeč tam sa nepoužíva. Badminton je smeč. Štěpárka Sablíková. Z týchto dvoch. Špotáková jeho Štěpárka. Dva životy. Aliaška Uvesa.
Tak modré sa naraďuje takým bledým. Takže bledý, bledý. Bledý, bledý. Dčko. Ešte v tomto sa pomýlim, Bčko. Tu sú tiež, ja som myslel, že je len jedno. No. Posledný život zbytočné. Tak toto zistím. Nebude tam sedmička, ani dvojka, ani peťka. Takže ani 7, ani 2, ani 5. 7, 2, 5 nie. Jedno číslo je správne a na špatnom mieste. Dve čísla sú správne. Na špatných mieste správne a na špatnom. Takže 6 je na špatnom, keď bola správne. Na špatnom je tu. Na špatnom je v strede. 7, 2, 5. Tak jedno číslo, buď osmička, alebo šeska. Tak dajme tomu, že osmička bude. Keď je na špatnom mieste, tak musela byť na konci osmička. Také niečo je. Mohlo by to byť 6, 7, 8. Nemohlo, lebo sedmička tam nebude. Takže šeska. Šeska nemôže byť na konci. Nemôže byť v strede. Tak šeska bude prvá. Sedmička nemôže byť. Tak 6, 9, 3. Tretie číslo chýba. 13, 15, 19, 20. 11, 14, 15 plus 5 je 20. Stále jeden život. Barometer, tlak. Ktorý štát nepatrí medzi Ukrajina, Bielorusko, Francúzsko. Všetko sú v Európe, Kanada je v Amerike. Mona Lisa, Paríž. A Paríž je Ačko. Aké slovo? Pav. Pav, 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 pav. Pavučina. Pavilon. Mám niečo na povedu. Takto. Pivovar. Pavučina. Pivovar. Pivovar. Pav. Naradíme i piva. Takže to máme pivo, ov a pivovar. Keby bolo jasne času, tak to dám, ale nezvládol som ten stres, takže končím.